organizátorov, ktorý vysvetlí presne, kadiaľ je situovaná trať. Je to 2,5 kilometrový okruh, ale bude vám ešte vysvetlené presne po ktorých uliciach. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nevydaril sa nám výstrel, takže asi nám zvohli náboj, ale nevadí. Ďakujeme pánovi Vránovi. A odštartované bolo aj tak úspešne naše Sremena. Takže poďme dívať, poďme všetci ruky hore, tu máme víťaza na 500-metrovej trati, štartuje číslo 548 a je tam Radovan. Druhý v poradí, štartuje číslo 149. Elišer Ivan a Elišer Radovan sú dvaja pretekári, ktorí už práve teraz dobehli do cieľa, takže na prvom mieste Elišer Radovan, na druhom Elišer Ivan. No a to sú tí dvaja, ktorí si vypracovali poriadny náskok pred svojimi prenasledovateľmi pri biehaní toho druhého okruhu. To bola 1 minúta. Uvidíme, o koľko ten náskok narastol. Je tu tretí poradí a taktiež aj diváci. Štartové číslo 529. Jakub Koch dobehol do cieľa.